Inde k zmenám dochádza voľbami, ale v Rumunsku boli voľby zrušené. To je rozdiel. Áno, to je pravda a stalo sa to prvýkrát na svete, nie len v Európe. Ešte sa vrátim k obvineniam voči vám. Ďalšie hovorí, že ste rozširovali falošné správy. Skomentujte to pre nás. Čo to znamená? False information. What does it mean? I don't know either. Tiež neviem. They say you repeated. Hovoria, že ste kopírovali falošné vyhlásenie. Čo tým myslia? Opäť neviem na to odpovedať. Stojím na strane rumunských voličov. Čestne a dôstojne. Chcel som povedať, že nie je dôležité, čo robia oni, ale čo robíme my. Zostávame pokojní. Rumunov som požiadal, aby zostali v pokoji. Pochopili to. Zachovávame si vieru, chránime si svoju slobodu v miery. Ako je to možné? Sme verní svojej krajine, sme si tým úplne istí, ale pravda sa ukáže. Keď prokuratúra hovorí, že má pochybnosti o financovaní vašej kampane, je za tým nejaký problém? Viete, je to biznis. Pochopil som to po mojej kampani a po voľbách. Štát kandidátom vráti nejaké peniaze, ak dosiahnu 3%. Ja som dosiahol 23%. Nedali mi ani cent. Ale ani som nič nežiadal, pretože som nič neminul. If you have minimum 3%. I have 24%, but I didn't ask because I didn't spend 1 cent. Ako je to možné? Je to možné vďaka tomu, že som robil veci, ktoré nerobil nikto predo mnou. Prihovoril som sa Rumunom s tým, že majú slobodu, že je to na nich. You can do whatever you want in the limit of the law for the campaign. Povedal som iba môj slogan, že sme v tom spolu, že ide o potraviny, ide o vodu, ide o energie. To bol môj program. Povedal som, že ho môžu rozširovať ako sami chcú. Odmietol som miesto v televízii, neplatil som za nič, pretože som na to ani nemal peniaze. Neprijal som žiadneho sponzora. Chcel som tým demonštrovať, že rozhodne naša veľkodušnosť. Rozhodne národ a to sa aj stalo.